Volám sa Eči Barna, už druhý mesiac robím v parlamentnom bufete. Piva sa tu vypije menej ako v krčme u Slávika, ale z prostých rečí človek počuje oveľa vás. Tento týždeň sa nehovorí o ničom, len o rozpočte. 16. marec. Dneska prišla dokonca aj vláda. Šmegína sedí od rána vo veľkom mongolskom churale, to je ako v rokovacej sále, a počúva tie drísty. Už ráno sa začali trúsiť prví kunčafty. Tentoraz to boli Slota, Voric, Prokež a Andel. Keby si k ním sadol Kanis, vyzerali by ako štyria tankisti a pes. Ale Kanis teraz chodí s kozmonautom a nikto nevie, kde pijú. 17. marec. Rozpráva o rozpočte pokračuje non-stop. Všetci toho majú pokrk, ale najviac my. Únava je taká veľká, že Ďuso sa ráno pomýlil a namiesto borovičky nalial superovi domestos, ktorý sa používa na čistenie výlevky. Ale supera nezničí nič. Kopol to do seba a hneď potom vystruhal takú faktickú poznámku, že Migáša, ktorý asi 5 minút viedol schôdzu, musel vystriedať presperín. Na obed začal unikať plyn a vypadla elektrika. Hneď sme vedeli, že sa blížia Čečeni. Čečeni to sú Černák a Česnek. Každý je z inej strany, ale rozumejú si ako Lendl s Zurindom. Ešte, že sú v bufete televízory a tak vieme, čo sa v churale deje. Podľa toho, ktorý poslanec stane a ide von, vieme, čo máme nalievať. Škoda, že tu už nerobí Ďuračka. Ten vypil všetko. 25. marec. Konečne malý unavený Joe, to je ako Migáš, prerušil schôdzu. Aby sa všetci mohli oholiť a osprchovať. 26. marec. Po parlamente chodí tankista, čiže Slota, a zhána podpisy na prezidentskú kandidatúru. Aj keď mu to podpísala aj Anča Šešelová, za Slobodná Malíková, dva autogramy mu stále chýbajú. Po churale sa začalo šuškať, že vraj zmizol Šuster. Nakoniec ho našli na vécku, ako cvičí s činkáma. Vraj musí posilovať, lebo je taký slabý, že nevládze stlačiť tlačidlo. Keď sa to dozvedel tankista, postavil na susednom vécku do haptáku celú SNS a nacvičoval s nimi nástup do tankov. Ale dopadlo to zle, lebo tankisti polámali všetky poklopy, keď zabudli, že sú z umelej hmoty. 29. marec. Rozpočet je prijatý a bufet plný. Prišli aj novinári. Dano Grajcer a Štefan Atomový Hríb. Hrípu do Cupera a ten zasa do Budaja. Tankista debatuje s Koncošom. Po tom, čo vyhlásil, že Clinton obrábal svoju asistentku a Koncoš povedal, že pôda je ako žena, kto ju obrába, tomu patrí, našli spoločnú tému. A vôbec celá SDL-ka je jakási čudná. Sobko debatuje so Sobkou a Kanis s kozmonautom. Až neskôr sme zistili, že to není kozmonaut, ale Jirko Malchárek, ktorý si zabudol zložiť z hlavy predekársku príľbu. Však podľa toho aj hlasuje. 6. apríl. Je po veľkej noci a je to aj cítiť. Schôdza pokračovala a ako prvá vošla do bufetu Podhradská. Mala sako s takými vypchávkami, že sme si najprv mysleli, že ide Dominik Hašek. Ale potom sme zacítili voňavku. Bola to zmes Coco Chanel, Diora a Pitralónu. Prezradila nám, že ju v pondelok prišiel vykúpať celý výbor pre životné prostredie. Po nej došli štyria mušketieri, čiže Šebej, Zajac, Tatár a Lángoš. Museli riadne nasávať, lebo sedeli celú hodinu, nepovedali slova a tržbu urobili ako z vás invalidov v Lunaparku. Upratovačka nám povedala, že na vécku našla Lexu, ktorému krajčí vysvetloval, ako sa zápalkou dajú otvoriť puta.
7. apríl. Rokovalo sa celý deň. Po obede prišli autobusy a dovezli pred Churál asi 500 dôchodcov. Bol z toho veľký zmatok, lebo začalo pršať a dôchodcovia si mysleli, že proti ním Migaš použil vodné delá. Až keď vyšiel von Lexa a uistili ich, že je živý a zdravý, ba dokonca cez sviatky pribral 2 kilá, trochu sa upokojili. Ďalší šok prišiel po obede, keď do bufetu vletiel tankista, objednal všetkým šampanské a vyhlásil: "Zohnal som posledné 2 podpisy, vy hajzli." No, keď som niesol slotovi šampanské, jasne som počul, ako zašepkal Sitekovi: "A keď pôjdeme v zime na Budapešť, Kresánek nám bude spred tankov odhazovať sneh." Osmi až 9. apríl. Zasa sa rokovalo v noci. Strašná únava. Belohorská namiesto hlasovacej karty strčila do zariadenia veľkonočnú, ktorú jej poslal Mečiar. Fero Mikloško zabudol, že je na chodbe, a keď ho Presperín cez monitor vyzval, aby sa prezentoval, stlačil najbližšie tlačidlo a zasekol Ivana Šimka ve výtahe. Bugár nadával Madarom po slovensky a s Hudecom sa vadil po maďarsky. Marta Ajbegová si natrela oči rúžom a potom obvinil Langoša, že je opitý. Do Churálu začali chodiť petičné výbory a odovzdávať hárky s podpismi na prezidentskú kandidatúru. Žale malý unavený Joe nikoho neprijal, lebo práve hovoril s barónom von Kasanickým. Fero, ktorý ich obsluhoval, povedal, že keď bude Kasanický prezidentom, sprivatizuje Sibír, Spojené štáty americké rozparceluje a odpredá záhradkárom a nakoniec zruší zákon o akcii a reakcii na doručiteľa. Zaujímavý človek tento Kasanický. Keď budeme v lete poriadať guláš partiu, určite ho pozveme. Do obeda sa začalo diať čosi čudné. Firma Cabaj a spol SRO podpisovala na chodbe akési papiere. Najprv sme si mysleli, že im parlament ako bolestné z Alexu odhlasoval nejaké prémie. Ale potom to prasklo. Sám veľký mufti bude kandidovať na prezidenta. Všetci novinári začali od radosti piť a hneď sa uzatvárali stávky, kterému z nich mufti ako prvému trestne popapuli. Najväčším favoritom boli pochopiteľne Mišáver s Kordom. Ináč my, bufetáci, mufti mu veľmi fandíme, lebo je to medzi nami skromný človek. Po voľbách vyhlásil, že jediné, čo nadobudol, je Opel Korza. Potom Korzu predal a kúpil si za to penzión v Trenčianskych Tepliciach. Teraz má síce kde bývať, ale zasa nemá auto, chudák. Už chápeme, prečo chce byť prezidentom. Našťastie o 4. bola schôdza ukončená. Vedúci zapol na víkend odsávanie, pokračujeme o 3 dni, hádam sa to tu dovtedy vyvetrá. Moja láska vzdialená, už ma nikto nebolá láska.